A ty si nesadneš. Sadne. Jasne, že sadneš. Hoci kedy. Máme sa približte. Zachyjú za tie cecky. Počkaj, oci, ľudka. Piano. To nemusíš tak rýchlo, vieš? Zlakni sa náhodou. To si dostal na Ježiška. Jani. Daj na čuko. Ale proste ho nekomunikuje. Asi náušnice, lebo zodvihla náušnice. Si lahy. Je to, už je tvoja. Už je tvoja. Trianeme. Kapále. Nedáš ty laby. Ešte budeš spať. Tak sa predvídem. To je ona. A chcem skoro. Už si našiel aj frajer. To není konaj, no. Stará moja, budeš poslúchať ešte? Vy tam počkáme. Konečne mám čo poriadne spady. Ani ďaleko nebudem mať za ňou chodíček, bývať kúsok. Mendu, správ Fordov. Už je tvoja. Nebudeme sa to vy ľudia. Taký, ty si nad človek. No. Dobré video, nie? V pohode. Môžeš mi ho aj poslať. Ale keby ste ju dali do tepa, tak www.youtube.com. dal. Že keby ste dali do tepa.